No jasné, tak sa chcem opýtať. Že... Pán doktor, prepáčte, pán doktor, psychiatra, pán doktor, ja vidíš, čo, v poslednom čase sa hrozne často sám so sebou rozprávam. Ale tak to je, to časom prejde, časom, ale kto má tie sprostosti počúvať? Ja sa so sebou niekedy tak pohádam, minule som sa nepustil do bytu.